No za čo? Dobre. Dnesné video som Prdele, ja neviem, prečo si dávam ako blbé niekde tú činku. Ja posúvam. No takže dnesné video som späť a ako blbé som nenatáčal môj Minecraftový svet. Jo, ako nie som zlý v tomto svete. Teoreticky potrebujem nejaký stojak. Musím toto dať ďalej. Ja neviem, keď to vidíte alebo nevidíte, ale ako ja mám veľkú armádu, mal som aj Happy Gasta, aby som piližal, tu máme toto, tu máme armáda, psoch, ako frajer, tu farma jedna, tu farma druhá, tu farma tretia. A tu máme tunel do toho. A ja by som teraz strašne chcel si postaviť domeček. Tak dneska video si budem natáčať domeček a budeme začať aj natáčať série tohoto Minecraftu. Hardcore, nie, ja som nazýval tým normálnom. Ja viem, že to nevidíte dobre, ja to vidím na kamere, ale proste, vieš. No takže ja myslím, že pri tomto domu chcem veľmi veľký luxusný dom. Ja si urobím ne veľmi veľký. A ja potrebujem aspoň dva staky takého dreva by som. Jeden stak takého dreva by som chcel. Takže to bude pár minút. Takže to je mal. Ešte som vám nepodprával všetko. Mal som full dia armor, čo sa mi rozbil, lebo proti Blazeom som to. A ja neviem, ja som doslova zle hral, lebo toto je lehká obtížnosť. Ako ja vám to môžem aj uveriť. Či kde to je. Vieš čo, necháme tak. A chcem vám povedať, že myslíte, že ja úplne čírujem, že všetko toto mám. Kamo? F3, F4 prepína Minecraft Creative, toto, tak aha. Ja to proste nemôžem, vidíte? Myslíte, že klikám niečo úplne zlé. Ja vám to klikne ukážem, musíme kliknúť. Aha, no chod dole. Musíme kliknúť F, toto a toto. Vám ukážem, že ja to nemôžem. Prečo ja som vyhodil? Bum. A to je F3, za čo ja klikám toto? Bum. Vidíte? Tu píše F3, F4, si to prečítajte, vidíte? Ja nebudem to prečítať celé, ale je to otvoriť niečo a to otvoriť na toto. A aha, ja klikám F4 a toto. A ja si, že to nemôžem, lebo toto je survival world. Jo, takže teoreticky ja nemôžem nič robiť s tým. Smola. Keby som podvázal, to by som mal netheriteový armor, si predstavte. Takže. A sorry. Mám toto blbosť, čo som našiel dvakrát a ja za epic som. Takže môžem vedieť, keď idem niekde asi 100 km, ja stále to nájdem a mám aj jedno nedru, lebo ja sa stratím nedru veľakrát. Kvôli tomu ja proste si berem brilnú obsidianu s sebou, lebo ja umrem stále. A ja sa respawnem ja mám na spawnu, môj spawn není sem, to je jenom ukázka, ale môj spawn je linová vesička, lebo chcel som na čo mi nastaviť, že keď moje brat nastaviť, že keď umrem, tak ja sa respawnem, no s vesami. A ja vám to môžem ukázať. Aha, pozerajte. Aha. Vidíte? Som vesami. Takže ja môžem umrieť, kedy chcem. Ale ja teraz to urobím na schvál, lebo chcem vám to ukázať. Že vám neklamem. No takže tu mám farmy, hej, a domček myslím, že bude niekde tady. A keď urobíme domček, tak bude part 2, že možno urobíme niečo nové. Jo? A myslím, že toto môže byť Google, že jak si postaviť nejaký domeček. A ja tady neoznačujem si, ja tu normálne idem označiť drevom, čo budú tie kraje, čo budú toto. No a myslím, že tohle by potrebovalo väčšie miesto, ako ja nechcem, neviem, chunk. Ja nechcem celý chunk, chcem viac miesta.
Takže by sme potrebovali... Ja si myslím, že aj nejaké listy ideme použiť. Jo, aj listy by som chcel strašne pri tom. Tak víš, aký to je detail, chlape. Kam ja som jedenkrát ako malý, mal som taký Minecraft, čo není reálny Minecraft. A ja som robil obrovskánsky strom zo setých stromov na tom Minecrafte. A kamo, to bol najväčší strom. A potom som z toho urobil domček z tatíkový dom, maminový dom. A jasne, keď sa mi lagoval, ja viem, že to bolo ten Minecraft, lebo chápeš, a som ho vymazal, takže som prišiel. A mal som aj jedenkrát taký obrovskánsky, asi skoro height limit, kam obrovský dom, mal som aj boh. Keď mi neveríte, tam môžeme si natočiť samou a vám to povie. Kamo, aj keď mi neverí, ja som to mal na starom Minecrafte. No, a ja nechcem sa osprávať veľa, lebo ja chcem už dorobiť toto. Hej, toto musíte robiť. Nice. No, musím robiť čo na viac miesta. Jak chcem proste veľké... Ja neviem, ja proste chcem veľké miesto. Myslím, že tohle zavoza. A možno toto bude na Google, takže vám vysvetlím. Takže by som chcel vám ukázať, že tohle musí byť tak. To musí byť také veľké, lebo ja chcem veľký strašne dom. Ja chcem aspoň takých... Dajme tomu. Jo, a urobíme si to akoby hrad. Nie veľký hrad, ale proste hrad. Hradový hrad. Vidíte? Počujete ma? No takže čo som chcel povedať, že... neviem. Chceme jeden stack tohoto, hej, tak to som chcel povedať. Takže... Máme ešte... A ja nie som blbec, ja pozerám Jakario, takže on mi poradil, že keď zíte toto, musíte mať 59 minus úroveň. A keď som vám vysvetlil, toto je, tu ti ukazuje, jak vysoko si, jak vysoko nesi. Jo, toto chcem som ukázať. Toto vidíte. Áno. A toto mám ukázať koľko dní, ale sme za chvíľku 50. Kamo? Sa nevedie tak už dlho. A niekde ti ukazuje biomy. To kde je? Ja som myslel, že toto je Farlands. Ja vieš, ja úplne som vykop. Tu ti ukazuje, že kde mieríš, toto je, že to predomyslím, toto je dobré, ja neviem, ako to funguje. Ako je ja? Dobre, takže neviem, čo vám neukazujem. Asi toto je všetko, jak som to urobil rýchlo, za chvíľku sa idem kúpať. A keď pôjdem sa kúpať, tak to necháme na sakra. Tak to necháme na part 2. Jo. Ako ja natáčam veľa videa. A vieš čo? Aha. Chcem vám ukázať niečo. 4 bloky viete skočiť bez nikoho. Aha. 1, 2, 3, 4. A my musíme skočiť tam. Kúka, keď to dám na nejaký pokus, musíte dať like Albert. A keď to dám na nejaký pokus, musíte dať like Albert. Alebo, neviem. Húpa! Vidíte? Ja som to dal. Čisto dal. Čisto. Come on. Dobre, takže už 8 minút a už sakra. Ideme tma. Dobre, a už nechcem vysvetľovať a poďme po drevo. Sakra, ale môžem to aspoň toto. To nebolo také dlhé, jak som si myslel. Posral. Haha. Tam keby moje nebol nejaký, alebo to je ako kameň. Ešte by zmobol. Asi rozmýšľate, prečo ja mám kanál z môj maminy účet. Viete prečo? Lebo ja proste, keď som začal natáčať, ja som fakt strašne chcel byť youtubera. Ja som fakt nechcel svoj účet, lebo ja som natáčal videa, že nový účet, že na to sa môžete úplne vykašľať. Ale bola chyba. Ja som nemohol natočiť taký jeden, toto one block, jeden chunk toto, taká blbosť. Čo som natáčal, že mám part 2, part 3, part 4, part 5, part 6. Viete, to bol môj najlepší toto. To bol môj najblbnejšie, ako vy nechcete vedieť.
No, a ideme si to označiť. Musíme si to označiť a ja si musím ísť teraz pojdu tak strašne. Počkaj, ja mám 3000 IQ. I have 3000 billion IQ. We're gonna make the shit šakra. Musíme počkaj, jak sa mi jedlo strašne. Takže zoberme si plus jeden strom. Viete, species stew, to je taká blbosť, čo keď vypiješ, dáva ti to všelijaký efekt a ja to fakt strašne chcem. Lebo som hladný, chápete? Ja som to... Robíme presne... Dobre, a so species stew sa robí jak, nepovedz. Červené mushrooms a hnedé mushrooms a kvety, ne? To získaneme rýchlo, chlape. Tady je to prvé. No, takže ja potrebujem jedlo. Takže musíte... A vlastne prišiel nový update. A je to taká blbosť. Lava Chicken Song fakt už nefunguje a ja... A nejaký gast, pláč, piesnička. Kamo, keby sa... Počkejte, niečo ma fakt zaujíma o tom. Jo, on ma to... Fakt ma zaujíma, prečo jenom na... Proste, robia dobré piesničky, jak lava, chicken, still lava chicken, ja, to je like hell. Ja to nespievam. Dobre, kamarádi. Dejom, blejom. Kúkaj, koľko veľa. To je tam. To aj tam. Pozrite na kamo. To aj... Ejo, kamo. Ejo. Ja si myslím, že musím vymazať tento svet. Tady ma hančí Herobrine, kamo. Tak strašne bolím to rozum. Kamo, jak sa... Počkaj. Počkaj, ja si pamätám to miesto. Minulé, keď som tam bol to akoby naopak. Ale, kamo, to tak zaťezil... Nie, zavrite oči čo najrychlejšie. Áno, nepozerajte sa. Rýchlo. To bolo také creepy, skoro by som umrel. Mám šťastie, chlapci. Kamos, bojí. Dobre, aj nie, ja som to fakt posral teraz. Tam sú kvety. To môže byť ľaky, keby som mal vedieť. Dobre, ak som to natočil, lebo kamo. Ako ty vole, ja som sa... Mňa zaujíma, keď po týmto budeš teziť, tak proste získanie domu, tak to bude epic a náhodou to bude karma. No poďme na to, chlapci. Opa. Takže poďme na to a ja tezím ako speedrun chlapček. Kamo, ja nemám ani jednu... Kamo, ne, už mám fakt nesor, ako ja nebudem nič teziť. Ako jo, ja mám rád tohle. Mám rád vás všetkých, ale budem aj... Počúvaj, keď ma chcete... Počúvaj. Keď chcete, ako by som vás rada dával vám lajky na vaše komentáre. Tak musíte ma sledovať, dáte like a odber. A keď ste nejaké dievčatá, čo sa mi vysmievajú,
tak by som vám tak rád nadával, že ak vypadnete z môjho kanála a nepozerajte. Keď ma chcete pozerať, dajte aspoň follow. Alebo ho vypadnite stade. Ako, ja myslím, vy sa vysmievate. Taký píp. Kamo, no, to je trošku zlé, jo, ako, kamo, napríklad tvoj youtuber má už konečne 50, youtuber má 50 a čo si mu ty dal omylom odber a dáš mu preč a on bude vežiak bude plakať na posteli, chápe. A už sme blízko, potrebujem asi 3 odberateľov, takže keď ma proste pozeráte len tak a hlavne sa pozrite poriadne, čo najlepšie na ten tvoj odber button, keď on fakt si klikom, musí byť taký sivý, je taký červený, není, a keď je sivý, tak si povede. Jo, ako prosím, dajte, vás nenútim, jen prosím, dajte, keď to máte rád. Ja neviem, prečo si fakt neberem u seba tú vodu, ako tupý. Tak potrebujem vody na tlačovanie, tam je voda. Tu, kde som išiel? A vieš, čo vám poviem? Som frajer. Ja som vieš, čo našiel? Ja som našiel za veľmi dobré veci. Vieš, ak je modrý akcelátor, modré. Ja som 2-krát našiel, ja vám to ukážem na videu, keď sa vrátime, kamo, to je vieš, aký neuveriteľné, sa ty kokso. Ja myslím, že toto je real. Ako ty, keď... skokej. Tohle mi hoď. Sorry. Nie, súkruky, nie, ja som nechcel toto vyhodiť. Peso. Dobre, takže... Počkaj, čo? Nie, počkaj. Dobre, takže keď uvidí... Haló? No a ešte som vám... Jakare vám nepovedal, že na 59 minus je toto, hej. A vieš, kde sa najlepšie tezí na Netherite? To je na, keď pôjdete na 16. Jo. A nemyslím ako Overlorde. Ty vole, som dobre, nemusím. Toto, ty mi dáš vlnu, alebo si mŕtvý. To. Jo, what the... Kamo, to som ty... Kamo, ty si dobrá večka, chápe. Tento mi 3-krát naraz, krátka... Epic som. Vieš, čo by bolo veľmi tipné. Keby si ty mal taký mod, čo keď proste keď sa ovečka zje, no narastie, ale čím viac zje, tým viac krát toto, tak proste tým viac krát proste bude mať väčšie vlny. Epic ako. Dobre, ja idem tak ďaleko, ale ja mám úplne pohodička, chlape, ja pôjdem týmto smerom a som doma. Aj keď mi neveríš, chlape. A ja nemám, vieš, aký problém mám teraz. Že ja teraz potrebujem nájsť čo najrychlejšie naviac veci na toto. To je aká cool jeskinka. A ja tejto jeskyne som bol. To sa spájala s cavkou, kde som našiel práve z Axelota. Ja nechcem ísť tam fakt. No tak to som mal dobre tlačené. Ako ja viem, že toto natlačam zbytočne, ale ako haj. Ja som mal tu veľa smiešných momentov. No to prosím poviem. Nehrajem. Na prosím. Oh shit. Jak ty ešte zješ? Chlape, what the fuck? Okay. A teraz vám ide... Kámo, ja som taký live server. Tu vidíte modrých. A dám preč vodu. Som robil niekoliek, no. Tu sú oni, aha. Tu vidíte, oni sú modrí. Oni sú čistí modrí, chlape, ja vám to... Počkaj, ja ich zoberiem. Tak.
A neviem dostať. Bum, bum. Dobre, idem vám ukázať chlapči. Bum. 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 Oh shit. Čo som urobil? Nice. Kúkajte, tohle je čistý modrý. Chodí od vody. Toto je čistý modrý chlapček. Kámo, kúkaj na ňo. Aj tento je modrý. Vidíte? Kámo, jaký cute chlapčík. Á, kusno mám. No, chodte do vody spinkať, linkať, čonkolinkať, puliginga. Ja určite oni uteknú, čo ja fakt strašne nechcem teraz. Musím rýchlo vždy vody spínať. Počúvaj, ako ja som cesto bol a proste nájdem creepera. Chcel som ho zabiť, ale... Ja ako píp, ja dám tam vodičku, čo mi ani nepomôže. Kúkajte. Oh shit. A ako dal som toto, jo, to je 4 block jump. Chlape, toto je 4, 1, 2, 3, 4 block jump. Ale ja neviem, ja som ani nevedel, že možné. 3 bloky jump, ja to dám na prvý pokusí, toto som pokuskal. Kúkaj, 1, 2, easy prvý. Bum, skočím tu, bum, skočím tam, bum, tak. Je to ako zrejme, shit, ako. Lebo ja proste nechcem to robiť, lebo ja kurím veľmi. Ešte asi pozbierame túto farmu. Oh shit, I want to stop. Oh hell no. I think I trip on my ass and I'm so in pain in my butt because I'm so stupid. A, B, C, D, E, F, G, H, L, M, N, O, P. Toto som tu len tak omylom položil. Ty čau, toto som ja, vidíte, ja takto vyzerám. Kúkaj, vám overím. Ako som ostrihaný, jo, ale takto ja vyzerám. More, to je moja kobina. Teraz som on. No, teda ma zabijú určite. Tu mám portál, ja proste mám to tak, lebo keď proste toto, oni hneď behnú do portála. A ja som myslel, že už nejaký aj umre do lavy. Mi to netextovalo, to bolo úplne fajn. Ale ne. My nemáme maslo, toto je červené. Kamo sa ty vole? Čo mám robiť? Ja nemám čo delať. Ale tak mal... Ja mám... Kamo, ja teraz nemám... Ja som prišiel o 3000 IQ. Tak sa pozrite do nedru, koľko tam toto dám. Kamo, mne sa rozbije armor za chvíľku celý. A budem... Dobrý deň, kto ma ide zabiť? Ja neviem. Daj mi kompát. Kde je ten druhý kompát? Toto je ten druhý kompát. Ten, čo sa jen tak krúti, ako nemehlo, to je zlý kompát. Viete o tom? Že nejaké sú zlé kompáty a nejaké dobré kompáty. Čau, Boris! Mám ti dať 5? Nie, ty ma potom zabije, lebo ty nemáš dať 5. Chlape. Ja som mal aj happy gasta. Ja niekde mi odletil. A mne do nedru išiel. Teraz ma zaujíma. Je živý alebo je mŕtvý, kamo? Oh shit. Ejo, what the fuck? Ejo. Oh hell no.
Ale tam je Fortress. Ja som Fortresska bol. Mám to. Mám to najlepší spát. Tu VI kill. Magma. Ja som To bol magma, počúvajte. Či vy to nepočujete, ale počujem magmu. Ty vole, nemám sprinty. Si myslíte, že niekedy boli aj grk? A kde je ten happy gas, kamo? No, on mi úplne odišiel, kamo. Ja som bol nedru. Či nebol som nedru. Ja som išiel po snowball, akoby vyrastol gas. Lebo ja nesom blbec a ja znám, čo je gas. A hľadaj čo, on išiel do nedru a mi niekde zdrel. A ja som ho ešte videl, jo, tak, lebo ja som celý deň do Fortressky. Hej, chlapi. To si nevideli nič. Okay. Ešte vám chcem ukázať jeden môj skill. Toto môžem skúsiť. Look at my skill. How I'm so good. Oh shit. To si nevideli. Sprint Bridge Pro. This is me. I'm Adam and I can spin. Vidí, ja som dopadol, ja by som... To mi úplne prdali, že ja používam. A jaze. What the... Oh shit. Ja som myslel, že útočí po mne, že ja som restupy zadom, chlape. What the fuck? Chodority. Motika je najlepšia, som počul. Kam sa chodte už do... Dobre, ja som mŕtvý. Oh shit. Kamo, Elena. Oh shit. Kamo, sa to úplne tvaril, ak sa to bolo fajne. Ja sa úplne I regret. Myslím, že to bolo všelijako, jak si toto dal, ne? Yeah! One. Kamo, ja už natočím 28 minút, lebo toto hovno. Thank God. Ale mám problém, ja som zbytočne natáčal. Ja sa chcem vám ukázať, aký tam som. Toto mi tam daj. Oh shit. Ale mne sa teraz sa pýtate, že zbytočne natáčam, že idete do zbytočne. Tak prosím, nechoďte, ale ja chcem proste natočiť si dom. Ja som chcel, no tak toto asi nebude na... Ja si myslím, že tady to bude stačiť, tak... Tak ja si myslím, že to bude tak. Veľký jak tento strom. Potom to bude asi 5 blokov. Raz, 2, 3, 4, 5. Skočím tam. Hej, tak by to malo vyzerať. Dáme to dookola. Raz, 2, 3, 4. Oh. 5. Oh. A to nedoťahnem. Ja potrebujem build. I need hiliny. Jak sa stáva trapdoor? Či trapdoor, či čo to je? Toto veštička, čo na tom spinkom. No chodoriti dosť. Fakt ma začína srať. Dobre, takže my musíme teraz stavať v vzduchu, alebo ja proste...
Dobre, 5. Počkaj, 5. Raz, 2, 3, 4. Tohle ide na 5. A tu musí byť 5. Raz, 2, 3, 4, 5. Raz, 2, 3, 4, 5. Tak, to bude tak okolo drevo a tu budú tak hore kamene. Tie briky. Či bude ešte jeden tak hore brik a potom briky, chápeš? Potom by to malo ísť dole. Kúkajte, čum, to bude dobre. Keď nemám nosky a končím. Dobre, let's go. Kúkaj, 3, 2, 3, 2. Ja to mám. Asi tak speedrunom, a nie. Tak. Asi o 5 blokov tak a potom by som išiel tak. Oh shit. OK. A to bude tak. A to by som toto musel dať preč. Niečo ma to slúbi, ak neviem kto. A keď som tu, tak ja idem ešte hore. Či ja už nejdem hore? Neviem, čo som hore. Skúsim ísť rýchlo sekerku. Kúkaj. Vrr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 r
Nice! I like that. I don't like beeps. I don't have beep. I need to go up. 1. Neviem, čo som ja takého blbsa na väčšieho, že neviem. Ja musím ísť niekde... Počkaj, ja nechápem trošku, jak sa to... Počkaj, tak dole a tak. 5 blokov, no. Dobre, tak to urobím. Ešte jedenkrát, ako malý, som ja postavil krásny domček. Myslím, že to bol ten istý veľký taký, alebo nie, taký nejaký domček krásny. Dobre som stával, kámo. A predtým som, tu som mal ako sakra, tu som mal akoby balkón, a ako je slnko, tak to bol akoby meteoroid, úplne láva úplne dole išla. A ja proste, dokončil som si a ja akože, what the heck? Chápeš? No. Takže, som to tak urobil. Tu bude nether portál, tu bude tak fotka, tu bude nether portál. Hej, nether portál. Tak sa mi to páči. Tu dáme aj také detaily, hej, no jasné. Tu niekde budem spať sami. A nosky sa mi rozbijú. Keď urobíme toto. Alebo niečo, ne? Night vision. OK. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Tu budú dvere dvojité, kde už staré je akoby spálňa. Tu bude kuchyň. Tu bude malá kuchyňa. A tu bude enchantment table. Hej, no čo som... Budem mať dvojitú posteľ. Že keby niekto pripojí sa na môj server, tak ja by... Napríklad moja holka, tak ja. Ja, to je prvýkrát, čo robím. Tak. Ako začínam dobre s tým. Mňa zaujíma, čo sa stane, keď to celé úplne pokazím. To by som robiť. Nie. A tu myslím, že... Nie. Počkaj, na čo tu robím dvere? Nie, hej, spĺňa. A východ vonku, čo ja viem, bude... Jak je spĺňa a niekde budú ďalšie dvere. Tak, toto musíme pripojiť. A musíme urobiť aj schody. Tak, budú schody. Tak. Musíme to robiť. Lebo nechcem to tak, ako by to zavazalo. Tak. Hej, tak urobíme skôr. Ja viem, že to je zlé, ale proste je to lepšie, lebo proste vieš, takto zlé je to. Alebo by som robil hop. Hej, to krajšie hra. Tak. A to bude... Oh shit. Mám zlú správu. Že to asi tak vysoko dáme, ako by sme tu išli. Kde budú pokračovať schody. Áno, čo som hovoril, moji chlapci. Toto tak obraz nebude vidno, ale to mám úplne jedno. Au. Fauli, prereám. Musím urobiť, že tady budú pár obrazov a tam bude ešte jeden malý. Čo robím? Dobre, som lagnutý. Bum. Bang. A ja doplním s reálnym drevom. No, ja potrebujem tak veľa dreva, kámo, a to ešte ani... Ja myslím, že ani polovica ešte nie je postavená, alebo? Dobre, to je mod. Toto bude veľmi veľký dom, možno veľký... Toto bude taký dom, čo asi bude dlho trvať. Dobre, takže by som to urobil tak. Ja by som spálnu by som... Ja by som spálnu urobil, že hej, bude tu, tak, a tu je sugarcane, takže to jazierko budeme tu mať, čo bude tak, a bude tak do boku položená, to vyzerá cool. Jo, a ryby tam nedávajme, lebo mi nezabijú. Jo, a bude mať aj viac peto, čo možno budú zásny psi, rúzová ovečka, kámo, ako P-more, chlape. Alebo hej, Warden, no to Warden ani porazí za rok, neviem. Ako za rok, neviem, veľký rok. Počúvaj, a vlastne, dajte like a odber, keď sa tešíte na World Cup. Swan 6. World Cup. Keď Ice of Speed ma sleduje, alebo ste kamarát Ice of Speeda, alebo potkáte ho niekedy, poveste mu, že ak pozerá toto video a že mu říkam, že chlape, prosím, Ice of Speed, urob písničku World Cup 2026. Lebo teraz Messi je slabší a Ronaldo má 29. ročného tela, takže ak tak. Alebo to poviem po anglicky. Že Ice of Speed, please make the song World Cup 2026 get out. Please do this.
Can you do this? I'm gonna like you. I want so bad. I'm gonna make the song. Lebo Ronaldo gonna win. Lebo 2022, I know he lost, ale he is so good, lebo he has 29-year-old body, high worthy. Messi have 37 body, and yeah, I know why workout win Messi, because Ronaldo go on the bench. That means he's not gonna win, but he can score goals more, but he put him on the other teams, you know. That's so bad, because even, yeah, I know you speak right now. That's so sad, I know, bro, I know. Yeah, I saw 100,000 billion crore, yeah, I know. That's how I am sad too. Can I hear the World Cup not being Ronaldo, bro? I saw too. You need to play the song, but he's not gonna win now, Messi. Okay, he's gonna win. I'm gonna grab a real knife. I'm gonna snap me. I'm gonna kill myself, bro. I don't care where I am. I just like. It looks like cheating, bro. No, I should speak. Okay, let's go at the video. What the hell are you doing? Boom. Lebo tak by som to urobil a ideme na to. Tak, musím ísť sa kúpať, takže urobíme to na part 2. Dajte like a odber, môžem vám ukázať to zle. Cool, ne? Uríne. A hlavne dostaneme viac odberov. Hlavne ukážeme toto. Legenderka. No takže bude toto part 2. Dajte like a odber a čaute.